A bolo odštartované 30. slovenský Sandleger Drag Consulting záverečné dosti klasickej sezóny odštartované s 10 koní. Minimálna strata naozaj pre Abelu, ktorá možno aj z taktických dôvodov bola zaparkovaná v závere štartového pola Petrom Foretom. Do čela sa vydáva Paolo Sinela, strieda tam Royal Catatumbo zvonku za vedenia Radka Koplíka. Uvidíme, či bude vodiť, ale minimálne v úvodných fázach Sandleger je v čele práve zástupca stáne Výmar v zeleno-oranžovom drese. Royal Catatumbo na druhom mieste, je tam Yucatan, tretie Sir Westminster. Paolo Sinela je v predných koňoch, Jarda Michelin na bariére na mieste číslo 5 v zelenom drese. Za ním Maranello Rosso v oranžovom. You Just Rock, Rišiak je takisto v balíku predných koní, momentálne sa posunú na 4. miesto, aj keď rozdáva pár metrov do oblúka. Zavedenia Lucie Fialovej, teda Rišiak priebežne 4. V závere štartového pola vidíme dva žlté dresy, stane Strnisko a je tam Goldis a Abela. Úplne posledná je Garmona v červenom drese pod Martinou Havelkovou. Vedie Royal Catatumbo, klasicky umiestnený z veľkej jarnej ceny, kedy som umiestnil na 4. mieste. Objektívne 2800 metrov, môže byť pre neho trošku viacej. Uvidíme, ako to bude v záverečných metroch. Prvé prebiehanie cieľom zavedenia Royal Catatumbo, druhý je Sir Westminster, tretí Yucatan, štvrtý Paolo Sinela, potom je tam Maranello Rosso, na bariére veľmi skúsený Adam Florian, 4 metre, Jardan Micheletový, víťaz derby je blízko v predných koňoch a na bariére. Potom je tam You Just Rock na 7. mieste, 8. Abela, 9. Goldis a 10. Garmona. Pole je ale pomerne kompaktné, všetko sa to deje v 8-9 dĺžkach. Vedie stále Royal Catatumbo, nikým nerušený od dĺžky pred Paolom Sinelom, ktorý je teraz na bariére. Potom je tam Yucatan. Paolo Sinela je teraz na 3. mieste, Sir Westminster je v predných koňoch. Progresívny zástupca alebo progresívny zverenec Václav Luku. Jardan Michelet je 5. Potom je tam Maranello Rosso, You Just Rock, Abela. 2800 metrov mohlo pasovať oveľa viacej ako 2000 metrov v Oaks, kde trošku sklamala 8. miestom. Goldis predposledný a Garmona posledná. Posledných 800 metrov do cieľa stále vedie Royal Catatumbo. Royal Catatumbo, Yucatan, Paolo Sinela, Jardan Michelet teraz posunutý Adamom Florianom už dopredu. Veľmi dobrý priebeh má tento koník. Teraz pred ním už je len zatiaľ vedúci Royal Catatumbo. Royal Catatumbo, Jardan Michelet, Paolo Sinela, Yucatan. Uvidíme šprint posledných 400 metrov do cieľovej rovinky vo vedí kone Royal Catatumbo. Royal Catatumbo, Jardan Michelet. Potom je tam Abela, tá si hľadá miesto. Maranello Rosso, You Just Rock, ten pôjde zvonku. Abela, Jardan Michelet, stále Royal Catatumbo. 200 metrov do cieľa, stále Royal Catatumbo zdvoruje svojím súperom. Royal Catatumbo ide výborne. Abela sa tlačí pred neho a Jardan Michelet. Abela ale získava prevahu teraz. A Abela zvíťazí Sandleger. Abela pred výborne idúcim Royal Catatumbo, tretí Jardan Michelet, štvrtá Garmona, 5. Maranello Rosso. A potom You Just Rock a Goldis. Tak videli sme slovenské klasické víťazstvo a teší sa tréner Štangel, teší sa Stane Strnisko opäť a teší sa Petr Foret, ktorý doviedol Abelu do cieľa na 1. mieste pred Royal Catatumbo, ktorý takmer ukradol tieto dosti pre seba. V sedle Royal Catatumbo jockey Radek Koplík odhadol tempo pre svojho koníka.